Nová vláda Slovenskej republiky nám dáva celkom zabrať a medzi ďalšie opatrenia patrí aj to, že sa od 1. januára 2024 zníži príspevok do druhého piliera z terajších 5,5% na 4%. Čo s tým urobiť? Najskôr sa však pozrime na aktuálnu situáciu. V druhom pilieri máme k 1.11.2023 1 819 900 sporiteľov, ktorým sa v 5 dôchodkových správcovských spoločnostiach spravuje približne 13,6 miliardy eur. A títo sporiteľia si buď prostredníctvom zamestnávateľa alebo ako samoplátcovia odvádzajú na starobný dôchodok do druhého piliera z povinných odvodov 5,5% z hrubej mzdy. Tieto peniaze sa im zhodnocujú na finančných trhoch a taktiež sú dediteľné v prípade úmrtia sporiteľa. Tento príspevok sa však znižuje na 4%, čo znamená, že rozdiel teda 1,5% z vašich peňazí pôjde do sociálnej poisťovne a vláda určí, komu sa tieto peniaze vyplatia. Teda ak sa vyplatia. Podstatné je to, aby si každý sporiteľ v druhom pilieri uvedomil, že tak ako sa zrušil druhý pilier v Poľsku alebo Maďarsku, tak sa môže zrušiť alebo výrazne obmedziť aj na Slovensku. Preto odporúčam nespoliehať sa pri svojom dôchodku na druhý pilier, dokonca ani tretí pilier, ktorý je závislý na príspevku zamestnávateľa, ale postarať sa o svoj dôchodok individuálne. Ak by vás zaujímalo ako, neváhajte nás kontaktovať. Ďakujeme za vaše otázky k poslednému videu a nezabúdajte, peniaze sú čas.